Chceš byť frajerom v ekonomike a manažmente? Štúdium ekonomiky v Žiline ti otvára dvere do množstva lukratívnych profesí. Vrcholový manažment, finančné a daňové poradenstvo alebo neobmedzené možnosti podnikania. Ako sa uplatníš, záleží na tebe, my ti vieme dať to najlepšie zázemie pre budúci kariérny rast. V rámci štúdia môžeš využiť atraktívne ponuky stáži vo svetových spoločnostiach alebo rovno študovať v zahraničí na prestížnych partnerských univerzitách. Počas štúdia zažiješ tiež prednášky významných odborníkov z praxe. Nie náhodou celosvetovo známe spoločnosti hľadajú nové posily do svojich tímov v radoch našich absolventov. Tak neváhaj a poď študovať ekonomiku do Žiliny.